Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Vypočujte si, milé sestry a milí bratia, Božie slovo, ako ho máme zapísané v Evanjeliu podľa Marka v 6. kapitole vo veršoch 30 až 44, takto v mene Pánovom. Apoštolovia zišli sa k Ježišovi a oznámili mu všetko, čo robili a učili. Povedal im, poďte sami na osamelé miesto a odpočiňte si trochu, lebo toľkí prichádzali a odchádzali, že sa nemali ani kedy najesť. Odplavili sa teda loďou na pusté miesto do samoty. Ale mnohí ich videli odchádzať a dozvedeli sa, kam, preto zbehli sa tá pešo zo všetkých miest a predišli ich. Keď Ježiš vystúpil, uzrel veľký zástup i zľutoval sa nad ním, lebo boli ako ovce, ktoré nemajú pastiera. A začal ich učiť mnohému. Keď už bolo mnoho hodín, pristúpili k nemu učeníci a hovorili, kraj je pustý a už je mnoho hodín, rozpusť ich, nech idú po okolitých osadách a dedinách a nakúpia si niečo jedla. Ale on im povedal, vy im dajte jesť. Odpovedali mu, či máme ísť nakúpiť chleba za 200 denárov a dať im jesť? Opýtal sa ich, koľko máte chlebov, choďte pozrieť. A keď pozreli, povedali, 5 a 2 ryby. Vtedy kázali im všetkým posadiť si po skupinách do zelenej trávy. I posadili si v radoch po 100 a po 50. Potom vzal tých 5 chlebov a obe ryby, pozdvihol oči k nebu, dobrorečil, lámal chleby a dával učeníkom, aby im podávali, aj obe ryby podelil všetkým. A všetci jedli a nasýtili sa. A ešte aj odrobin nazbierali 12 plných košov aj z rýb. Tých však, čo jedli chleby, bolo 5000 mužov. Amen. Milé sestry a milí bratia v Pánovi Ježišovi Kristovi, všetci veľmi dobre poznáme ten nepríjemný pocit, keď sme hladní. Napriek tomu, že ale nikto z nás asi netrpí podvýživou alebo vážnym nedostatkom a vďaka Bohu za to, že máme čo jesť a nie sme na tom tak zle, predsa len môžeme prežívať iný hlad, ten duchovný. Hlad po Božom slove, po poznaní pravdy. Hlad po spoločenstve so vzkrieseným Kristom. A o tom dnes chceme hovoriť v dnešnej zvesti, o takomto nasýtení tak ako ducha, tak aj tela. To prečítané evanjelium začína, že učeníci sa vrátili zo svojich misijných ciest a svoju činnosť referujú svojmu majstrovi. Môžeme povedať, že sa s ním zdieľajú o tom, čo zažili, respektíve čo ich na týchto cestách postretlo. A Ježíš pritom hľadiac na ich vyčerpanosť im povie, aby s ním išli na osamelé miesto si trošku odpočinúť. Predsa len necestovali služobnými autami, ale pešo. A Ježíšovi záležalo na tom, aby jeho učeníci neboli workoholikmi, aby neustále pracovali, stále boli v pohotovosti, slúžili neustále, kde si boli. Ale záleží mu na tom, aby načerpali aj dostatok nových síl pre ďalšie putovanie, ktoré ich čaká. Boli tak vyťažení, že čítame o tom, že nemali sa ani kedy najesť. A Ježiš volí stratégiu, odplavia sa na osamelé miesto, aby neboli nikým a ničím rušení, ale márna ich snaha, pretože nasledujúci verš nám hovorí, mnohí ich videli odchádzať a zbehli sa tam pešo zo všetkých miest a predišli ich. Tak tomuto sa hovorí, že totálna rýchlosť, ešte ani nestihnú prísť na určené miesto a už ich tam čakajú ďalší ľudia. Ale v tomto, sestri a bratia, môžeme vidieť takú určitú inšpiráciu aj pre nás. Či aj my sa dokážeme dnes nadchnúť pre Božie veci a utekať za Pánom Ježišom. Či sme ním aj my natoľko uchvátení, že dokážeme hľadať tie cesty, ktoré k nemu vedú. Či aj my patríme medzi tých, ktorí, keď sa dozvedia, že sa niekde zvestuje Božie slovo, tak s radosťou a nadšením tam prichádzame. A Ježíš ako správny pastier ľudí sa možno aj napriek svojej fyzickej únave a vyčerpanosti zachoval veľmi príkladne a dôstojne. Čítame, keď uzrel veľký zástup, zľutoval sa nad ním, lebo boli ako ovce, ktoré nemajú svojho pastiera. Už prorok Ezechiel v starej zmluve predpovedal, že Boh pošle jedného a jediného pastiera, ktorý bude pásť izraelské stádo a že tento pastier bude dbať o ich blaho.
A my vieme, že týmto pastierom je Pán Ježiš Kristus, že On je tým najlepším pastierom, tak ako pre mňa, tak aj pre teba. A o tomto pastierovi v 23. žalme čítame, že aj keby sme kráčali hoci temným údolím, že sa nemusíme zlého báť. Že proste máme takéhoto pastiera, ktorý sa o svojich verných stará. Sestri a bratia, veľmi dobre to poznáte aj vy, ktorí ste zažili fungovanie tohto cirkevného zboru od jeho počiatku a istý čas ste boli aj vy bez svojho farára, bez svojho duchovného pastiera, že aké vzácne to bolo, ak sem na toto miesto prišiel niekto, koho ste si doslova, ako mnohí ste hovorili, vymodlili, kto bol naozaj telom i duchom nasadený pre prácu a službu v tomto cirkevnom zbore, v tomto spoločenstve, kto to dokázal aj takým osobným záujmom ako pastier o vás a vaše potreby a že takto ste vnímali, áno, toto je náš farár. A preto je naozaj veľkým požehnaním aj v našej cirkvi, ak zbory majú takéhoto farára, duchovného pastiera, ktorý je tu pre ľudí celým svojim bytím, ktorý sa vie pre zbor obetovať, dbať predovšetkým o veci duchovné. Keď sa vážne zaujíma o ľudí v zbore a neprehliada ich potreby, starosti, problémy. Keď je to proste taký farár, ktorého oči sú upriamené na zbor, na ľudí v ňom. Keď za svoje ovečky on cíti zodpovednosť a vedie ich po tých správnych pastvinách, kde nachádzajú chutnú a čerstvú potravu Božího slova. A Ježiš tento svoj postoj dobrého pastiera dosvedčil tým, že nad tými ľuďmi, ktorí za ním prišli, sa zľutoval. To znamená, že Ježiš naozaj videl reálnu biedu týchto ľudí, videl ich spoločenské zanedbanie, videl do ich srdc a poznal, že toto sú ľudia, ktorí potrebujú počuť pravdu Božího slova, pravdu o Božej láske, o živote v plnosti. Že potrebujú konkrétne usmernenie vo svojom živote. Viete, aj súčasná vojnová kríza nás núti reálne premýšľať o svojom praktickom kresťanstve. Viera v Ježiša nie je o zbožných rečiach, nie je ani o liturgii, ktorú každú nedeľu slávime. Viera v Neho je o tom, že sa dokážeme naozaj prakticky skloniť k človeku núdznemu v jeho potrebách, v jeho konkrétnych potrebách. A možno ste zachytili status nášho brata biskupa Hroboňa, ktorý to trefne pomenoval, že aj služba utečencom je formou bohoslúžby. A Ježiš sa presne takto skláňal k tým, ktorí za ním prichádzajú. A takto nejako som to mohol vnímať aj ja, keď som bol minulý týždeň na slovensko-ukrajinských hraniciach, kedy sa cez ňu doslova tlačil a stále tlačí dávo ľudí túžiaci nájsť bezpečie a úkryt a mnohí z nich tak nanovo začať svoj život. A títo ľudia potrebujú takisto ako tí ľudia v dobe Ježišovej také konkrétne usmernenie, podanie pomocnej ruky, sklonenie sa k ním, počuť slovo pravdy, útechy. Pri čítaní evanjelií ma vždy fascinuje, ako sa ľudia húfne tlačili na Ježiša, aby ho počúvali, aby počúvali zvesť o Božom kráľovstve. Nechali sa ním vyučovať. Neviem si to inakšie vysvetliť, ako tak, že to musela byť taká ozaj silná Božia reč. Reč, ktorá chytila za srdce. Reč, ktorá ľudí doslova pritiahla a upútala ich pozornosť. Reč, ktorú vnímali ako prostriedok sýtenia svojej vyhľadovanej duše, ktorá túži po živom Bohu. A v našich cirkevných zboroch niekedy zápasíme s tým, že prečo je napríklad slabá odozva na naše biblické hodiny alebo v súčasnosti na pôstne večierne, že prečo je možno taký malý záujem o stretnutia pri Božom slove, ako si možno nechceme, nemôžeme alebo nevládzeme, možno máme inak usporiadané priority dňa, ale v Ježišovej dobe sa naozaj mnohí tešili Božiemu slovu. A potom čítame, že Ježiš ich učil mnohému, teda učili ho Božom kráľovstve, o tom, že Boh miluje každého človeka, že má pre každého pripravený plán záchrany pre večnosť, že mu ponúka východisko z hriechu. A títo ľudia, keď to počuli, tak boli doslova fascinovaní, uchvátení, počúvali ho, hltali jeho slova, nikam sa neponáhľali, verne pri ňom zostali. A je pozoruhodné všimnúť si, že tento zhromaždený dav okolo Ježiša ako si prestal vnímať ten fyzický hlad.
že aká silná to musela byť reč, ktorá ich zachvátila. Proste vnímali, že ten duchovný pokrm je pre ich záchranu o mnoho dôležitejší. Lebo Ježiš povedal, že nie samým chlebom človek bude žiť, ale každým slovom, ktoré vychádza z Božích úst. 35. verš nám hovorí, že keď už bolo mnoho hodín, zrejme Ježišovo kázanie trvalo dlho, ale nikomu to nevadilo. Nikto neodchádzal, nikto sa nesťažoval, že už musí odísť. Proste pre zhromaždených to bola priorita počúvať Božie slovo, byť s Ježišom. Aj v príbehu o dvoch sestrách Mári a Marty vidíme to Márino rozhodnutie, ktoré bolo oveľa lepšie než Martine. Marta sa neustále kamsi ponáhľala, stále čo si riešila, bola nespokojná a zrejme možno, že aj tou svojou nespokojnosťou, svojim workoholizmom otravovala aj svoje okolie. Ale Mária sedela pri Pánových nohách a uvedomila si, že teraz táto chvíľa je časom, ktorý mi je daný k tomu, aby som mohla nielen sa duchovne cítiť Božím slovom, ale aby som mohla aj duchovne rásť. Lepšie poznať Ježiša. A učeníci prichádzajú za Ježišom, hovoria, Pane, je mnoho hodín, teda je na čase skončiť, všetci máme toho dosť, vieš, že náš pôvodný plán bolo, aby sme si oddychli, tak ich prosím rozpusť, teda riešia tú technickú stránku. My sme im už ponúkli ten duchovný pokrm, ale nech teraz oni si nakúpia jedlo a postarajú sa o seba. A Ježišova reakcia je provokujúca, lebo hovorí, že vy im dajte jesť. Teda vy sa o nich postarajte, ukážte svoju vieru. A učeníci samozrejme kalkulujú, zaujíma ich hospodársky výsledok, teda nazerajú do svojich peňaženiek, do svojej kasičky. Či máme ísť nakúpiť chleba za 200 denárov? Totižto jeden denár bol inakšie bežnou mzdou pracujúceho a týchto 200 denárov v prepočte by bolo približne ako poloročná mzda. A viera učeníkov zdá sa byť, že je malá, veci riešia racionálne a okrem iného cíti tu trošku aj tej irónie. Za 200 denárov? Spomeňme si na to, ako Boh cez Mojžiša zázračne nasýtil Izraelcov. Tiež tu boli obavy, že pre 600-tisícový dav bude, či bude dostatok mesa. A Boh do tohto problému vstupuje a hovorí, či je moja ruka prikrátka? Áno, Boh má svoje riešenia aj na z nášho pohľadu neriešiteľné situácie. Alebo spomenuje ešte chudobnú vdovu zo Sarepty, ktorú navštívil prorok Eliáš a Boh cez neho vykonal zázrak rozmnoženia múky a oleja. Takže Ježíš sa pýta teda učeníkov, koľko teda máte chlebov, zisťuje, aký je stav zásob jedla, ktoré majú pri sebe. Celkový ten proviant, 5 chlebov a 2 ryby, by asi sotva vystačil aj pre samotných učeníkov a Ježíša. Ale Ježíš prekvapuje. A ako písmo hovorí, že Bohu nič nie je nemožné, tak to bude aj v tomto prípade teraz, že sa Boh postará. Viete, Ježiš by kľudne mohol premeniť kamene na chleby. Alebo by mohol zázračne nasýtiť dav ľudí, že by z neba padala mana, ako kedysi na púšti. Inakšie s takýmto nedostatkom jedla sme mali aj my osobnú skúsenosť na hraniciach, kedy sme už pomali, ale že fakt nemali tým utekajúcim matkám s deťmi dať čo jesť, sklad potravín prázdny, nikde nič. A my ozaj pevne dúfajúci, že neustaneme s tým málom, tými 5 chlebmi a 2 rybičkami, ale že príde nejaký ten koordinátor s novým zásobovaním. A naozaj sa to stalo. Vďaka Bohu za to, že prišli plné krabice potravín. A my sme naozaj tak vnímali, že Boh sa aj v tejto núdzi postaral. Ježišovi učeníci, sestri a bratia, nepatrili medzi top najbohatších mužov Izraela, že by rozdávali zo svojho prebytku. A Boh teba i mňa pozýva k tomu, aby sme sa vedeli aj s tým málom, ktoré máme, vedieť podeliť. Ježiš im nehovorí, že sorry, ja vám nemám čo ponúknuť. Naopak do tejto krízovej situácie zapája svojich učeníkov, aby sa reálne podielali na riešení vzniknutého nedostatku, problému. Nemajú sa iba tak nečine dívať z obďaleč, že zástup ľudí je v kríze, čo mňa do toho, ale oni hľadujú aj telesne, nielen duchovne. A toto je krásny obraz toho, ako má vyzerať skutočná cirkev. Že sa máme zaujímať o potreby ľudí. Že máme hľadať možnosti a spôsoby, ako ľuďom v ich núdzi pomáhať. Ako sa o nich vedieť postarať, nielen poskytnutím duchovnej stravy, ale vedieť im pomôcť aj materiálne.
A každý jeden z nás, a to nám prajem, aby sme mali tak otvorené oči aj srdcia pre toho druhého, lebo Boh si nás chce použiť k tomu, aby sa aj cez nás, cez našu službu, konkrétnu službu oslávil. Ježíš dáva presné inštrukcie, ľuďom káže, aby si posadali po skupinách a čítame, že posadili sa v radoch po 100 a po 50. A toto pousádzanie sa tu ukazuje ako to, že ide o hostinu, ktorú Ježíš pripravuje, že Ježíš je tým hostiteľom. Evanjelista Marek v tomto texte používa zvláštne grécke slovo sympózion a to znamená skupina. Jedlo, ktoré bude ľuďom ponúkané, to neznamená, že každý dostane krajec chleba a jednu rybu, ale že budú jesť všetci spolu, spoločne, ako komunita. Známe Platónovo dielo Sympózium spája takéto spoločné stolovanie s filozofickou diskusiou, v ktorej sa diskutuje o láske ako princípe života. A Evanjelium tu naznačuje, že s Ježišom prichádza nová hostina, nové sympózium, nová skupina, v ktorom je on sám nielen darcom pokrmu, ale aj darcom skutočnej lásky. A Ježiš pozdvihuje oči k nebu, dobrorečí láme chleby, dáva učeníkom, aby im podávali. Ježiš sa najskôr pozerá do neba a potom jedlo požehnáva. A týmto pozdvihnutím zraku vidíme, že najskôr je potrebné spoľahnúť sa na Boha. Od neho očakávať dobrodenia. Pohľad do neba ako vyjadrenie závislosti nás od neho ako darcu. Na to posledné, čo v dnešnom evanjeliu čítame, je, že všetci sa najedli, nasýtili sa. Áno, Ježíš vždy dáva sestri a bratia dostatok. Každý, kto ku nemu príde, nikdy neodíde na prázdno. Aj zvyšok nazbierali 12 plných košov. 12 vieme ako číslo plnosti Izraela. Teda, že všetci prítomní sa najedli a ešte ostalo aj pre ďalších ľudí. A toto je vyjadrenie tej Božej lásky, Božej milosti. Že jeho dobrodenia sú ponúknuté pre všetkých ľudí. Pre tých, ktorí sa rozhodnú vykročiť za Ježišom a nasledovať ho. Tí však, čo jedli chleby, bolo 5000 mužov. To je tá záverečná poznámka v tom 44. verši. Zaujímavé, že Matúš, keď rozpráva tento príbeh, tak hovorí, že 5000 bolo iba mužov, ale že tam boli aj ženy a deti. To znamená, že tam bolo o mnoho viacej ľudí, ale všetci boli nasýtení. No a tu vidíme predobraz Večere Pánovej, ku ktorej už budeme o malú chvíľu pristupovať. Večera Pánova je tiež príjmanie takéhoto pokrmu nie individualisticky, ale spoločne, ako to sympózion, ako tá skupina. Aj my budeme súčasťou Ježišovej hostiny, budeme zhromaždení okolo neho, budeme príjmať pravé telo a pravú krv Ježiša. A budeme mať takú príležitosť nanovo sa stretnúť v tejto sviatosti so skrieseným Pánom Ježišom. S Kristom, ktorý o sebe povedal, že je chlieb života. Áno, smieme k nemu prísť a nasytiť sa tým chlebom, ktorý nasycuje. Tým pokrmom, ktorý posilňuje a dáva nový život. No a tak, ako sme počuli z Evanjelia spred oltára, akú radosť prežívali Marta a Mária z toho, že Ježiš skriesil ich brata Lazára k novému životu, tak aj my sme pozvaní, aby sme pri Večeri Pánovej prežívali takúto ozajstnú radosť, že budeme účastní Božích dobrodení, že sa k nám Boh v Ježišovi skloní a že i nás povoláva k životu s ním. Sestri a bratia, poďme za Ježišom, ktorý chce nasýtiť nášho ducha i naše telo. Amen. Modlíme sa. Oče náš nebeský, chceme ti v tejto chvíli ďakovať za dnešné slovo, v ktorom nám ukazuješ, aký si dobrý a láskavý ku všetkým nám, že sa o nás zaujímaš, že ti na nás záleží, že nás nasycuješ svojim slovom, ktorom smieme poznávať pravdu, ktorá zachraňuje, slovom, ktoré nám dáva odpustenie a život v plnosti. Ďakujeme aj za chlieb, ktorý máme, že sa ním denne sýtime, že nám dávaš naozaj všetko to, čo potrebujeme pre svoj život. A ďakujeme aj za príležitosť pristúpiť k Večeri Pánovej. My naozaj tak túžime sa s tebou osobne stretnúť, pocítiť tvoj dotyk, okúsiť tvoje požehnanie, tvoje milosrdenstvo, a tiež nasýtiť sa chlebom života, ktorým si ty sám. Nech sme týmto chlebom občerstvení, osviežení a posilnení. A nauč nás, Pane, prosíme, vedieť sa deliť aj s tým, čo máme, mať otvorené oči pre ľudí v ich núdzi a ich konkrétnych potrebách. Nech sú naše srdcia takto citlivé a vnímavé pre biedu a bolesti tých druhých, lebo takto i nás k tomu ty sám vedieš. Amen.